Prečo sa nedajú preskočiť prvé kroky v predaji? Dnes som mala jeden veľmi zaujímavý videohovor a síce, že väčšina ľudí chce ísť v predaji naplno, ale pritom ešte nestojí na pevných základoch. Predaj v online svete totiž nie je o tom, čo ponúkate. Nie je o tom, koľko stojí váš retreat, ani o tom, aký špičkový web si dáte urobiť. Predaj je o dôvere. A dôvera nevzniká skokom. Dôvera vzniká postupne, cez malé dotyky, cez obsah, cez vaše príbehy. Je to jemná niť, ktorá sa tvorí dňami, týždňami, mesiacmi. Žena, s ktorou som sa dnes rozprávala, mala veľkú víziu. Celá membership, retreaty, komplexný web. A pritom ešte nemala krok 1. Ľudia ešte nedôverovali. A to je úplne prirodzené. Takto začína väčšinou z nás s veľkou túžbou a malým publikom. Predaj má však svoju postupnosť. Najprv potrebujeme byť viditeľné, potom sa rodí dôvera a až potom môže prísť rozhodnutie investovať do hlbšej spolupráce. Tisíce eurové retreaty alebo veľké programy nekupujú ľudia, ktorí nás nepoznajú. Kupujú ich tí, ktorí s nami už prešli malé kroky. A práve tieto malé kroky sú často najdôležitejšie. Napísať článok, vytvoriť prvú stránku, ukázať sa, povedať svoj príbeh, pozvať ľudí na konzultáciu. To je skutočný začiatok podnikania. Nie obrovské riešenie, ale malý, správny krok. A ak práve teraz cítite, že chcete ísť naplno, ale neviete, kde začať, možno je to práve tým, že nepotrebujete preskočiť na krok 10. Potrebujete jasne vidieť krok číslo 1. A to je niečo, s čím vám rada pomôžem. Podržím vám zrkadlo, kým sa v ňom sama uvidíte. Ak vás táto téma zaujíma viacej, pripravila som k tomu článok, nájdete ho tu pod videom.